Ľudce, kukajce. Parobka z výhodu tu máte. Dobre. A čo, nejaké posledné slova? Máte? I'm ready jak nikdy. Jdu tryhardit. Jdu před balvanka. Tak to má byť. Tak to byť. Full tryhard. Já samozřejmě hodně štěstí balvanku, neříkám nic. Taky ti přeju hodně štěstí, taky. Ať vyhraje ten lepší. Tak. Přesně. Nie, že niekto na konci povie, že sa nesnažil. Jo, toto nenávidím. To úplně naserete s tým. To řeknu já, nebojte se, to si můžete počkat. Že budu hrát na klipy určitě, samozřejmě, nebudu vůbec tryhardit. Ne, dám do toho všechno, nebojte. Dobre, dobre. Výborne. Tak jo, ideme na to. Prosím, mute. Tomisek. Je tam? A keyboard, Keyron. Balvanek a keyboard Keyron, a inak Tomisek a Balvanek. Let's go, good luck, have fun. Keyboard hraje na ovládači? Ja si myslím, že hrajem ovládači, no. To sú paradoxy toto. Čo mi ide prepínať kameru? Už to je. Tak jo. To je ako si vymienil loptu ako na badmintone. Teda košík. Hej, no akože... Tak tým pádom to musí byť tenis. Tak dobre. Keď majú loptu. Myslím, že sa hrajú spolu, ale tak... Klávesnica hra. Klávesnicu hra! Povie, kurva! Ako sa mi to páči. Ruky do popcornu. Balvanek má ruky od popcornu, to je nevýhoda. Ale stalo to za to podľa mňa. Šviká sa mu to tam masť. Dúfam, že od popcornu. Za mascené to tam bude. A cením, Balvánka zobral si ten popcorn. K tomuto turnaju. Ja som si nezobral, ja som chcel zobrať tiež si popcorn, ale sa hovorím, tam budem vám to chrúmať. Vieš, to by som za chuja bol. Ja, že Monster si zoberieš. Mám Monster, to je jasné. Monster zapíjam tu na Hruškovicou. Správa. 9 z 10 doktorov určite podporuje. 90 kardiologov. Zastoval pán krásu. Čakal, Rejdo sa ozval konečne s nejakou perlou. Bolo treba. Tak, užíval toto. Čo hovoríš, ty ani veľmi nepozeráš na Rocket League, ne? Ani ho vlastne nehraješ. Povedz taký... Neviem, Taký vlastne... Ja sa tu iba angažujem do toho. Hej. Si tu manažeris. Chce si potom dať 1v1 s Jakubcem? A ty nemáš asi stiahnuté to ani čo? Stiahni to rýchlo. Sahni gaču. No dobre, medzi tým 3-0 3-0, no. pre keyboard. Nešetri ho. A tryhardi, hovorili, že ide full tryhard. Ja dúfam, že idú tryhard. No jasné. Tak to dobre bolo. Keyboard určite sa nedrží. Nestia. Nešetri ho. Nesadzi, vsadí na to, že to nechá nejak tak. Nečiluje vôbec. Drti tu head. Uvidíme, ako bude reagovať Balvanek na takéto nepriaznivé skore pre ňoho. Obľúbené pivečko Parobek. Sklamám ťa. Nemám žiadne pivo obľúbené. Ja nepijem vôbec pivo, absolútne. Ja iba tvrdé. Vodka. Tak ti poviem. Měl som mu dať šanci. Ja neviem. Ako na jednu stranu si dal mne šancu zahrať si aspoň tie miny. Nie, prosím ťa, nebudem nič hovoriť, hrajte to. Každý ako uvažíte podľa toho, ja vám do toho nebudem kecať, že teraz Uber, teraz to. Je to na vás. Ty budeš za zlého. So toxic. Dobre. 4-1. Pre keyboarda. Nevyšiel flick. Hej, Ziggy, díky moc za follow. Pekne ide. Keyboard. Opa, šanca. Toto môže byť... Dobehne. Pekne. Zariskoval, že to tam akože takto letel. Toto chcem vidieť.
úprimne neviem, čo tam urobil. Neviem. By sa, Krásny error. domotali by sa mi ruky. Nedávno mu prestalo tiecť mlieko po brane, príď sa ho opýtať za 2 roky, tedy šichuje kuky. Skapem. Poď. Dobre. Prvý air dribble zápasu. Asi som len nedával pozor. Nie, bol tam už air dribble. Už skúšal to keyboard viacekrát. Poďme. Full focus, už dá full focus. To som vedavý, čo bude za full focus teraz. No keyboard určite, len či balvanok. Ale hej, vidno to. Snaží sa. Pekne. Vymýšľa veci. Keby mal boost. Nevymyslel to veľmi s boostom. Škoda. 6-2. Asi tak. Asi tak. Ale balvanek. Či mu Bez nedal boostu. veľa priestoru. Ale nemá boost, no. Ten balvanek. Nevyšiel do volta. OK. Wave dash skúšil. No nevyšlo mu to. Zabral mu na poslednú chvíľu boost. Vráca sa naspäť. A ide. Mastik pekný. Shit. Pekný touch. Teraz už to len freestyluje na To už len freestyle na seba, no. Nevyšlo mu to. Ani vychádzajú tie freestyly hlavne. To je ten stres podľa mňa. Hej, určite. Je to vidno aj na balvánkových flikoch. Pekne. Chcel si pomôcť s keyboardom. Hej. To ten, čo my robíme Merielska na Instagrame. Fakt? Merielska. Asi jedna z posledných šancí. Pekne. Ešte má 20 sekúnd, ešte tam môže niečo vymyslieť. A ide. Stihne to! Škoda. 7-2. Počkaj, koľko skončila Brazília a Nemecko? 7-2 alebo 7-1? Nie som si celkom istý. Nech niekto napíše radšej, ale podľa mňa 7-2. Tiež si myslím, že 7-2. Opa. To bolo To dobré. bol dobrý flick. Vyšlo. Tyčko jak zaučala. No nič už. GG. Vybaveno. Pekne. Pekne chlapci. Well. No. Poprosím odmutovať. No. GG. GG. Dobrá hra. Jo. Neříkám něco jako trochu jsem zlametr, ale docela, bo jsem dělal strašně hovadiny. Jo. No, šlo to vidět, ale... Ale dával jsem do toho, co jsem mohl, no. Já hrozně Jako dobrá hra, myslím dobrá hra. boosty, jako total. Hej, tak to já jsem namyslel tolik boostů. No áno, ale ty si ma zase ale ukradol pár boostov. Já tam myslím 2 boosty a já jsem byl bez boostů a já to musel saveovat, takže jako Jo. Nice. to bylo taky zajímavý, no. Ale dobrý, no, jako Good luck, To se- good luck. očekával jsem něco takového, ale tak jako good job, jako no. Třeba příště na ty 2v2 vyhraješ třeba, protože já asi na 2v2 asi ani nepůjdu. OK. A 2 dvojky klidně dám, když budou. Protože Musíš chytnout dobrýho teammatea. A ne nějakého platinu. OK. Dobre. Já popřeju všem hodně štěstí, co ještě budou hrát samozřejmě teďka. Správne. Tak Dobre. vyhraje ten lepší další. Dobrý zápas chlapci, aj tak česť. Rešpekt, že ste to zvládli takto. Dobre. Žiadny forfeit zatiaľ nebol. Takže to som rád, že to nikto nevzdáva. Pegar Subaru.